Slovensko, na jednom tvojom konci šíri Dunaj nenáhlivo klokoce si, na druhom vietor štipľavý zo štítov krutých štiepky štibrá. Za vekov starých privialo sem ľud náš slovanský, za vekov stredných už púčali národa nášho kvietky veselé. Lež Maďar to bol stredoveký, kto i kebanu viazal z nich. Vítajte pri sledovaní rozmernej historickej relácie Nová vlastiveda. V minulom dieli sme rozprávali, ako sa vďaka dočasnej maďarskej okupácii z ľudu moravských Slovanov stal ľud uhorských Slovákov. To je všetko pekné, ale stálo to za to. Za tú krv, slzy a pôd a občas aj hlieny mumps anginu národnostného útlaku počas stredovekého Uhorska. Samozrejme, do istej miery politickú dominanciu udržiavali veľmožia preláti prevažne maďarského pôvodu. To však neznamenalo, že by tých ostatných oni utláčali. Nemôžno povedať, že všetci, ktorí boli šlachticmi, že boli len Maďari, boli tam aj Slováci. Veď aj vo vojenskej družine Štefana, kým ešte nebol ani kráľom, kým len bojoval o moc, vieme, že boli aj Slovania, teda Slováci v podstate. Tak ale po tých čechoslovakistických moravákoch z Veľkej Moravy nie je škoda, že nás obsadili pre zmenu Maďari? Že to neboli naozaj naši, kto nám vládol? Ak bol niekto antropologický Maďar, tak Štefan áno, ale už všetci ostatní jeho potomkovia boli miešanci. Manželky ostatných príslušníkov arpadovského rodu z 10 prípadov, povedzme takých 7, to boli Slovanky. Slovanský pôvod sa pripisoval aj Štefanovi prvému, ale riadne zdokumentované slovanské mamičky sú až tie, čo mali pekných synov Šalamúna, Gejzu prvého, zvaného Veľký, alebo Ladislava prvého, ktorý bol dokonca svätý. No a mohli by sme aj pokračovať napríklad Belom druhým, Gejzom druhým, Štefanom tretím, Ladislavom druhým, alebo Štefanom štvrtým, ale relácia je krátka a my nemáme na toto čas, preto to ukončíme Belom tretím, ktorým to vlastne končí. No, ale z tohto titulu by bolo konečne na čase, aby potom, čo si nás Maďari posledných 100 rokov prisvojovali, aby sme v tomto storočí si konečne prisvojili aj my ich. No a preto by sme si mali povedať niečo o tom, čo tí Arpádovci, no takí naši slovenskí Maďari, boli vlastne zač. Táto dynastia je pomenovaná síce Arpádovská dynastia, ale otcom Arpáda bol Álmoš, ktorý bol vlastne prvý známy, menovite, predstaviteľ tejto dynastie. A ten zahynul za vcelku neznámych okolností po príchode Maďarov do Karpatskej kotliny zhruba v tom roku 895. Pravdepodobne ho obetovali. Albošovou smrťou sa to len začína. V Uhorsku bol zvyk, že na trón nastupuje najstarší spôsobilý člen dynastie. Porušil to už hneď Gejza, otec Štefana I., ktorý zahlušil vlastného brata Michala, aby v Nitre mohol vládnuť Štefan I. Zabitý Michal mal syna Vasila a tomu dal Štefan I. vypichnúť oči a zaliať uši olovom. Nástupca Štefana I., Peter Orseolo, musel bojovať so Štefanovým švagrom, Palatínom Samuelom Abom. Po ňom sa k moci dostal syn oslepeného Vasila Ondrej, ktorý chcel na trón dosadiť svojho syna Šalamúna, čo nahnevalo jeho brata Bela, ktorý Ondreja porazil a ujal sa trónu. Po Belovej smrti prišiel na trón Šalamún, ktorý vyhnal Belových synov z Uhorska. Najstarší Belov syn Gejza sa nedal a po dobití väčšiny Uhorska sa stal Šalamúnovým protikráľom. Keď Gejza zomrel, jeho brat Ladislav I. svätý Šalamúna porazil definitívne. Ladislavov nástupca Gejzov starší syn Koloman mal také problémy s mladším bratom Almošom, že ho niekoľkokrát zavrel do basy a keď ani to nepomohlo, dal oslepiť nie len Almoša, ale aj jeho malého syna Bela. Keď Koloman zomrel, na trón sa dostal práve Almošov slepý syn Belo II. S prídomkom Slepý, ktorý pre zmenu bojoval s Kolomanovým údajným synom Borisom, s ktorým potom bojoval ešte aj syn Bela II. Gejza II.,
a syna Gejzu II. Štefana III. Obral o trón brat jeho otca Ladislav II., ale toho zase po pol roku niekto otrávil a tak vládol Ladislavov brat Štefan IV., ale len 5 mesiacov, lebo Štefan III. Štefana IV. V boji porazil a zajal, potom prepustil a v ďalšom boji už Štefana IV. Otrávili jeho vlastní vojaci. Nejaký čas na to niekto otrávil napokon aj Štefana III., následkom čoho skonal až tak, že zomrel. Nástupcom Štefana III. Bol jeho mladší brat Belo III., ktorému robil problémy ešte mladší brat Gejza, ktorého musel Belo III. Zavrieť do basy aj s mamou Eufrozínou, lebo fandila viac Gejzovi ako Belovi III. Belov III., najstarší syn Imrich, každú chvíľu zavieral mladšieho brata Ondreja do basy za sprisahania. Keď Imrich chcel brata skrotiť tým, že ho určil za regenta svojho malaletého syna Ladislava III., po Imrichovej smrti bol Ondrej tak dobrým tričkom, že malý Ladislav III. Umrel a Ondrej sa stal Ondrejom druhým. Jeho syn, Belo IV., mal pre zmenu problémy s vlastným synom, Štefanom V., ktorý bol tak mocibažný, že keď mu Belo IV. Konečne dal štedrý kráľovičovský údel, niekoľkokrát vyťahol s vojskom proti vlastnému otcovi. Jeho syn, Ladislav IV., bol zrejme taký blbec, že ho v hádke ubodali vlastní spojenci kumánskeho pôvodu. Na trón sa teda dostal jeho prastrýko Ondrej III., ktorého chceli zosadiť Anžuovci, ale keď ich pápež nepodporil, za nejasných okolností Ondrej III. Zomrel, čím sa končí história rodu našich Arpádovcov. V slovenských rozprávkach sa tomu hovorí, že žili šťastne, až kým nepomreli. Otázka je, to sa nemohli mať radi ako v normálnej, slušnej rodine. V princípe oni sa mali radi, nebolo to zase v rámci Arpádovcov také zlé, ani také výnimočné v tej dobe. Dokonca ešte u tých Arpádovcov možno to bolo o niečo humánnejšie, to nazveme, alebo teda rodinne priaznivejšie, keď to porovnávame napríklad so situáciou v Anglicku alebo v nejakých iných krajinách trošku vzdialenejších od nás. Čiže to vlastne je dôkazom dobrých rodinných vzťahov, že Arpádovci sa skôr oslepovali ako vraždili, áno? No tak ono, ak to hodnotíme taký ako prejav nejakej takej bratskej lásky, no tak iste, že má to veľké zádrhele. Keďže Arpádovcov bolo veľa, privoláme si na pomoc štatistiku. Z 22 arpádovských kráľov bolo 22% Štefanov, 18% Belov a Ladislavov, 13% Ondrejov, 9% Gejzov a všetci ostatní majú po 4%. Desiati z nich mali priezvisko prvý, piati sa volali druhý, štyria boli tretí, iba dvaja štvrtý a len jeden bol piaty. Arpádovcov bolo 100%. Prečo bola taká nuda v tých menách? Štefan bol tým, že bol prvým uhorským kráľom, tak tam tá obľúba toho mena bola pomerne veľká. Štefanov bolo o mnoho viac než 5, len teda na trón sa dostali piati Štefanovia. Belo bolo pomerne veľmi, veľmi obľúbené meno. Takmer nebolo generácie, že by v rámci, keď ich bolo viac chlapcov, že by niektorý z nich sa nevolal Belo. No a napokon, ale nehovorte, že ste to nečakali. Musíme zistiť, ktorý z Arpádovcov bol najväčší makáč a ktorý najväčší hňup. Ja osobne považujem za takého najvýznamnejšieho aj šikovnejšieho kráľa, ktorý veľa urobil pre to Uhorsko. Belo III. Bol v podstate zaujímavým kráľom, už z toho dôvodu, že v podstate on sa nemal stať uhorským kráľom. To bol človek, ktorý mal za sebou iné školy, v úvodzovkách povedané. No, on vyrastal na byzantskom cisárskom dvore, mal z neho byť budúci dokonca byzantský cisár, takže on keď prišiel do Uhorska, no tak prichádzal trošku do divočiny. To Uhorsko v tom čase ako v rámci intríg a vôbec tých mocenských bojov to bol len taký slabý žiačik. Bolo úplne, úplne geniálne z jeho strany, že dokázal balansovať medzi dvoma veľmocami vtedajšími. Na to je Byzancia a Rímsko-Nemecká ríša. A podarilo sa mu dosiahnuť to, že to Uhorsko na konci 12. storočia predstavovalo ozajstnú európsku veľmoc. No a tým hňupom asi Štefan II. To bol práve Kolomanov syn,
No a on dosť do veľkej miery pochoval to, čo jeho otcovi sa podarilo dosiahnuť. A tento Štefan II. To rozmelnil vo viac menej nezmyselných dynastických sporoch. Konal zle, aj keď nemusel. Možno sa nám takto na prvý pohľad bude ťažko prijímať to, že niekto s menom Arpád by mal byť náš. Porovnajme si to však so súčasnosťou. Akých sme mali prezidentov? Gašparovič je po otcovi Chorvát. Schuster, to je manták a ešte k tomu je aj z nemeckej obce. Kováč bol Slovák, ale až hen kdesi od Humenného. Pokiaľ sme za svojich prijali hentých, tak nejaký polovičný Maďar sa tam stratí len taký fukot. Nehovoriac o tom, že tí Arpádovci od mamičiek vedeli rozprávať slovančinou príčetnejšou než barziaky predseda SNS. Nuž teda, radujme sa Slováci. Prišli sme dnes k sade 22 celkom našich uhorských kráľov. Dovidenia na budúce.